Čo by to bolo za nevestu bez svadobnej kytice? Tento talizman šťastia zdôrazňuje krásu šiat a symbolizuje začiatok šťastného života. Výber svadobnej kytice je rovnako náročný ako výber šiat. Farba, typ, veľkosť, tvar a správna kombinácia sú kľúčové. Kytica by sa mala držať ľavou rukou mierne pokrčenou, vo výške bokov. Držte ju prirodzene, ani príliš pevne, ani príliš voľne. Kvety musia byť veľmi čerstvé, nie je nič škarečšie ako zvednutá kytica. Vyberajte preto sezónne kvety. Nezabudnite zladiť svoju kyticu s kyticou družičiek, oblekom vášho ženicha a svedkov, kvetinovou výzdobou v prijímacej miestnosti a v kostole. Pri výbere tvaru kytice zvážte tvar svadobných šiat. Chcete, aby kytica doplňala siluetu a detaily vašich šiat. Najbežnejšie tvary kytíc sú okrúhla, kaskádovitá, s dlhými stonkami, plochá a malá kytička. Každá má svoj jedinečný šarm. Zvoľte sezónne kvety, ktoré doplnia časové obdobie vašej svadby, napríklad svetlé kvety na jar a tmavé zeleň na zimu. Výber svadobných kvetov závisí aj od svadobných farieb a odtieňa šiat. Ukážte kvetinárke fotky vašich vysnívaných šiat. Pridajte niečo osobné do kytice. Čípka zo šiat starej mamy alebo modrá stuha môžu byť krásnym detailom. Viac informácií, ako vybrať svadobnú kyticu, nájdete na blogu salonevamaria.eu.